Tradičné celoslovenské podujatie Míľa pre mamu sa v sobotu 12. mája v Senici konalo už po 4. krát. Naše mesto v lani postavilo latku návštevnosti veľmi vysoko, keď sme sa umiestnili na 2. mieste za Bratislavou. Tento rok trocha sklamalo počasie a po slnečnom týždni sa ochladilo, začalo fúkať a dážď visel za nohy. Napriek tomu Seničania nesklamali a na kúpalisko prišli. Sme sa pozreli, tu veľa detí, je to pekne. Keby ten čas byl trošku lepší. Neodradil vás? Nie, máme to blízko. Neprší, takže to je v pohode, oblečený je. Nás neodradí nic. Musíme ísť míľu. Čakanie na odkráčanie spoločnej míle zaregistrovaným spríjemnilo množstvo atrakcií v areále kúpaliska a kultúrny program, ktorý moderovala herečka Zuzana Vačková. Spevákov a tanečníkov z Centra voľného času Stonožka a 3. základnej školy vystriedali zabávači z Martinského divadelného centra, ktorí robili show na kúpalisku a potom na veľkých trojkolkách vyrazili na míľu. Dneska už ideme druhýkrát, tretí, neviem, štvrtý. Ale prvýkrát v Senici. Prvýkrát v Senici určite. Míľa v Senici je geniálna, lebo je tu strašne veľa ľudí, to som ešte nikdy v živote nezažil. U vás v Martine toľko ľudí nechodí? Chodí aj tam, ale toto som ešte nevidel nikde. K cyklistom s veľkými ušami sa pripojilo 834 chodcov, cyklistov, korčuliarov, kolobežkárov a rodičov s kočíkmi. Prečo si sa rozhodli odkráčať míľu pre mamu? Ja neviem. Ja tu nie som dobrovoľne. Kto vás prinútil? Manželka. To ma tak ešte minulý rok zabavilo, tak pokračujem. Je to aj trošku taký hold tvojej mame? No, áno. Mamina vždycky každý rok tam chodí, tak sme išli aj tento rok. No. A s kým si tu? S maminou a s tatinem. No ideme celá rodina. No a to tých máme. Počasie vás neodradilo? Nie, však je docela pekne. Cieľ míle pre mamu bol opäť na kúpalisku. Odmenou pre všetkých bol samozrejme dobrý pocit a pre deti predstavenie, ako išlo vajce na vandrovku v podaní hercov z Martina. Ja som rada, že verní ľudia nám prišli a som milo prekvapená. Napriek počasiu máme síce polovičnú účasť oproti minulému roku, ale pre mňa je to krásne číslo. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať všetkým ľuďom, ktorí mi tu pomohli zorganizovať túto velikánsku akciu. Menovite Erika Mášiková, ktorá je mojou pravou rukou pri organizácii podujatia, ale je to tým ďalších možno 50 ľudí, ktorí tu stáli, ktorí tu boli s nami od 11., od 12., od 14. hodiny a budú tu až do konca. Všetci sem prišli dobrovoľne, aby pripravili ľuďom krásne popoludne. Míľa pre mamu sa išla súčasne v 41 mestách na Slovensku a zúčastnilo sa jej 14 192 návštevníkov. Polovičná účasť oproti minulému roku Senici opäť stačila na 2. miesto v celkovom poradí. Čísla však nie sú tak dôležité ako zmysel tohto podujatia. Lebo to robím pre maminku.